Poznáte, deti, mravca Emila? Určite ste ho už stretli. Je to maličký mravček, ako koniec koncov každý mravec, ale tento náš mravec Emil je naozaj výnimočný. Skoro všetko totiž popletie. Dnes vám rozpoviem, ako išiel mravec Emil v zime na túru. Jej! Vyskočil mravec Emil z postele, keď sa ráno zobudil a pozrel jedným okom do okna. Sneží! Rýchlo si obliekol tepláky a sveter, ponožku si naťahoval cestou do predsiene najprv na jednu, potom na druhú nohu a už otváral dvere, keď si dával na seba vetrovku a čiapku. Pred domom bolo všetko úplne biele. Cestičku k domčeku nebolo vidieť. Aj na okolí, kam oko dohľadelo, všade bola snehová perina. Mravec Emil sa pozrel nahor a vločky padali z neba, každá iná, ako mekučké páperie dopadali na zem. Tu máš, ozvalo sa neďaleko. Počkaj, veď ja viem tiež dobre mieriť. Blížili sa hlasy a smiech. O chvíľu už zazrel Emil ježka a zajka, celých od snehu, ako skáču, robia gule, hádžu ich do seba, uhýbajú sa, striasajú sa od zimy a smejú sa na celý les. To je super, toto nám chýbalo, hovoria jeden cez druhého, keď zbadajú Emila. Počuj, Emil, zajtra chceme ísť vyššie do hôr, kde je viac snehu. Pôjdeš s nami? Veľmi rád. Emil si hneď predstavil, ako sa brodí tenkými nohami v hlbokom snehu a okolo neho sa týčia končiare veľhôr. Dobre, dohodnuté, zajtra o 8 vyrážame, kričí Zajko. A nezabudni si zobrať mačky. Počuje Emil z diaľky ešte ježka. Mačky? Premýšľa Emil. Na čo? A kde zoženiem mačky? Na druhý deň ráno si nachystal Emil do termosky 2 litre teplého čaju s medom, do dozy chlebík so šunkou aj pre kamarátov a do ruksaku vložil mačky. Bol pre ne u susedov. Požičali mu ich s obavami, že ich musí vrátiť a dobre sa o ne postarať. Sľúbil im to. Zajko, Ježko a Emil vyrazili na cestu. Čím vyššie kráčali, tým snehu pribúdalo, až prišli do hôr. Pod nohami na chodníku pribúdal ľad a Ježko povedal: Je čas nasadiť si mačky. Kamaráti zastali, zložili z chrbta batohy a začali ich otvárať. Aj Emil otvoril ten svoj. Vybral z neho prvú mačku, priložil si ju k nohe a chcel si ju k nej šnúrkou priviazať. Veď mačka má pazúriky, určite sa mu s ňou bude po ľade ľahšie kráčať. Lenže mačka sa mu vyšmykla z rúk a aj druhá vyskočila z batoha a rozutekali sa. Ježko a Zajko sa nestačili čudovať. Čo to robíš, Emil? Prihovoril sa Emilovi Zajko. Prečo sú tu tie mačky? No, veď ste povedali, že si máme zobrať mačky, tak som si ich vypýtal od susedov, že im ich večer vrátim, vysvetľoval Emil v rozpakoch a pozeral sa na to, čo držali v rukách kamaráti. Ach, pomyslel si, teda takéto kovové mačky oni mysleli. Medzitým živé mačky zapadli v snehu. Jedna rýchlo vyliezla na vysoký smrek, druhá začala ako horolezec liesť po skalách. Jedna bola na jednej strane, druhá úplne inde. Ja viem vyliezť na strom, kričal kamarátom Emil. Idem pomôcť mačke, ktorá je na konári. Ja dobre skáčem, oznámil Zajko a už skackal na skaly. Lenže mačky sa nedali len tak chytiť. Jedna skákala z konára na konár a druhá po skalách.
Ježko to všetko potichu pozoroval, chichotal sa a dostal nápad. Sadol si na kameň pri ceste a vytiahol chlieb s voňavou šunkou. Mačičky, poďte sa pozrieť, čo mám. Poďte ku mne. Začal ich volať a mačky toto hneď pochopili. Jedna zoskočila zo stromu, druhá sa vynorila spoza skál a už priadli pri Ježkovi, aj by sa oňho obtreli, ako sa mačka rada obtiera, lenže Ježko má pichliače, tak len priadli a tešili sa na jedlo. Mravec Emil aj Zajko, spotení, pridali sa k hodovníkom, aj oni si otvorili svoje batvošky a všetci 5 sa nakoniec dobre spolu najedli. Mačky boli spokojné, aj unavené. Nechali sa vďačne zavrieť do mravcovho batoha a odniesť domov. Nik z turistov už po tomto zážitku nepomyslel na výstupy na horské bralá. Tie počkajú, budú tu aj zajtra, aj na pozajtra. Keď prichádzali domov, mravec Emil sa opýtal: No čo, kamaráti, kedy pôjdeme na zimnú turistiku? Hneď zajtra si v obchode kúpim mačky na turistické topánky s kovovými pazúrikmi. Všetci sa zasmiali. Veď na to, ako chytali živé mačky v snehu, po skalách a stromoch, vysoko v horách, budú ešte dlho spomínať. Tento príbeh, milé deti, pre vás napísala, nahovorila, hudbu vybrala aj zmixovala Dagmar Mozolová. Mravca Emila vymyslel Peter Mozola. Rozprávky o ňom rozprával našim deťom, keď boli malé, a tie naše deti, hoci veľké, nám do toho dodnes rozprávajú.